Vítajte pri ďalšej relácii s názvom Busmania. Už pevne verím, že viete, o čom je relácia Busmania a viete, že aj dnes budeme cestovať. Vy sa budete zabávať, naši cestujúci budú vyhrávať, ale vyhrať môžete aj vy, televízni diváci. Myslím si, že ste zistili, že sme na úplne inom mieste, ako sme sa nachádzali pred nejakým tým časom. Áno, zmena je dôležitá, podstatná a v živote to tak má naozaj byť. Aj my sme sa preto rozhodli, že zmeníme náš východzí bod. A ten dnes je v Považskej Bystrici. Čím je známa Považská Bystrica? Motorkami, ale už sa tu nerobia, takže sa budeme zaoberať nejakými inými krásami. Kam dnes pôjdeme, to vám prezradíme už o chvíľku. Ako sa vraví, pripútajte sa, štartujeme. Autobus je tu správny, ja som tu správne, ale zatiaľ som tu sám. Teda je tu náš televízny štáb a pevne verím, že prídu aj nejakí cestujúci, lebo veľmi radi by sme vám chceli odovzdať nejaké ceny. Teda nie vám, vám tiež divákom niečo odovzdáme, ale našim cestujúcim. Tak haló, haló, poďte s nami sa odviezť autobusom. Dobrý, poďte. Niekoho tu už máme. Tešme sa na jazdu. Dnes štartujeme z Považskej Bystrice a čakajú nás obce Považská Teplá, Záskalie, Kostolec a skončíme v obci Vrch Teplá. Na tejto trase nás čaká viacero zaujímavostí. Napríklad v obci Kostolec v rokoch 1932 až 1936 pôsobil ako učiteľ-spisovateľ Peter Jilemnický. V čase jeho pôsobenia v tejto obci mu vyšiel jeho najznámejší román Pole neorané. Tiež román Kus cukru a pracoval na diele Kompas v nás. Našou cieľovou stanicou je však malá horská obec Vrch Teplá. Tá je popredkávaná množstvom turistických trás a cyklotrás. Mimochodom, križuje ju jedna z najkrajších cyklotrás v regióne Považia. Ale teraz už poďme súťažiť. Mal som veľké obavy, že budeme mať málo cestujúcich, ale nastúpili. Považská Bystrica nesklamala. Ľudí v autobuse je dosť. Pevne verím, že nesklameme ani my, lebo čísla sú už nachystané a môžeme začať teda súťažou v prvom súťažnom kole. Poďme na to. Pravidlá už všetci ovládajú. Si myslím. Vysvetlíme zajazdy. Nedívam sa. Žrebujem. Máme tu číslo. Takto je to. Číslo 9. Ktože má číslo 9? S červeným lístkom. A tam pán v zadnej časti. Pokojne ostaňte tam, kde ste. My ideme za pánom, ktorý má číslo 9. Sme v prvom súťažnom kole. Takúto tašku plnú prekvapení od Trenčianskeho samosprávneho kraja máme tu a ideme rovno aj súťažiť. Pán má číslo 9 a volá sa? Jožo. Jozef. Ja vám skúsim podať ruku. Dobrý deň, zdravím vás. Kamže idete? Do Kostolca. Do Kostolca. Dobre, ja si tú cenu na chvíľku sem položím. To je cena, tá taška, že keď vyhráte. Toto dostanete, keď nevyhráte. Reflexný pásik. Budete viditeľní. Ideme rovno na otázku, lebo vy sa nechcete moc rozprávať, sa mi zdá. No, môžeme. OK, poďme rovno na otázku. Považskú Bystricu poznáte? No, hádam, hej. Hádam, hej. Dobre, zistíme, či poznáte. Erb mesta Považská Bystrica tvorí červený štít, v ktorom sú tri samostatne stojace strieborné veže. Hej. A najstaršie použitie symbolu troch veží v pečati Považskej Bystrice pochádza z roku 1506. Hej. To je ďalšia pekná informácia. Ale aj tie zachované dokumenty hovoria o používaní mestskej pečate už na začiatku 15. storočia. My sa však poďme venovať vlajke Považskej Bystrice. Toto boli nepodstatné informácie pre vás, ale možno niečo nové sa dozvedeli naši televízni diváci. Takže sa idem pýtať na tú vlajku. Je pruhovaná, sú na nej použité dve farby. Biela a červená. Otázka teda znie, koľko červených pruhov sa nachádza na vlajke mesta Považská Bystrica? Po A 3, po B 4, po C 5. Jednoduchá otázka. No, no, vidím, ako Jozef počíta. Koľko ich je to? Vy máte aj kamaráta, poradcu. Ne, neviem, ale je vyššie, ale sa mi zdá. No buď 3, alebo sú 4, alebo je tam 5. Tých červených je viac ako bielých. No to je jasné, neviem. Asi 5, tak daj maximum, čak. Skúsime 5, googliť sa nedá. Googliť sa nedá momentálne, nie. Sme odstavili sieť. Dobre. Tak ako? Ja, no prvý. Vy máte aj vzadu poradcu ďalšieho? Tu. Prosím vás, ešte niekto chce poradiť? Nikto vám nechce poradiť. Čakajú, že ak správne neodpoviete, takže vyžrebujeme niekoho iného a bude odpovedať na túto istú otázku.
Alebo tri sú biele, sa mi zdá, tri. No, vidíte, dobre na to. No, potom štyri by mohli byť. Daj štyri. Koľko? Daj štyri. Štyri? No. Tak štyri. Tak štyri, hej. Čiže označíme možnosť B, čiže štyri. A viete, čo vám musím povedať? Že napriek tomu, že ste tu mali toľko poradcov... Je to zle. Je to správne? Je to správne, to mala byť tak akože chvíľka napätia. Tak poradcovi dáme reflexný pásik. Ďakujem. A možno, že dostanete aj nejaký zvyšok ceny z tej tašky, čo tam je. A vám takto idem podať tú tašku, ktorá je teda dostatočne veľká a je tam aj dostatočne veľa vecí. Trenčiansky samosprávny kraj venoval túto cenu. Gratulujem. A počúvajte, ako vám v tom autobuse tlieskajú. Nikto vám nezavidí, že ste vyhrali. Normálne všetci tlieskajú, neskutočné, parádne, dobre. Tak ďakujeme, krásny, príjemný zvyšok cesty a my poďme ďalej. Ak budete v Považskej Bystrici, odporúčame navštíviť vlastivedné múzeum. Aktuálne tu prebieha výstava s názvom Oživovanie hradov. Výstava sa zaoberá aktuálnym trendom záchrany hradných zrúcanín na Slovensku, počas ktorého sa popri reštaurovaní hradných ruín objavuje množstvo unikátnych archeologických nálezov. Okrem textov a fotografií si návštevníci môžu pozrieť aj autentické archeologické artefakty z hradov Blatnica, Sklabiňa, Lietava, Hričov, Bystrica a Lednica. Výstavu si môžete prezrieť do konca júna. Turisticky vyhľadávanou prírodnou atrakciou len naskok od Považskej Bystrice je Manínska Tiesňava. Vyznačuje sa bizarnými skalnými formami a vzácnou faunou a flórou. Úzku dolinu Manínskeho potoka zvierajú skalné steny, miestami vysoké až 400 metrov. V podstate sú to dve menšie tiesňavy oddelené malou kotlinkou. Šírka najužších miest sotva stačí na priechod autobusu. Zo strmých svahov je dno doliny často zasypávané snehovými lavínami, ktoré vedia vyššie položené dediny aj na niekoľko dní odrezať od sveta. Smerom proti prúdu potoka možno pokračovať po náučnom chodníku, ktorý nás privedie k ďalšej prírodnej rarite. Kostoleckej tiesňave s najväčším skalným previsom na Slovensku a impozantným sutinovým kuželom. Nesmieme zabudnúť ani na hrad Bystrica. Mnohí ľudia ho nazývajú aj Považský hrad. Ak pôjdete z Považskej Bystrice, dá sa naň dostať aj autobusom. Ak pôjdete autom, zaparkujete pri kostole alebo kúsok vyššie pri menšom renesančnom kaštieli. Cestička vedie popri kaštieli hore a spoznáte ju vďaka tabuliam náučného chodníka a žltým turistickým značkám. Počiatky osídlenia hradného kopca siahajú podľa archeologických nálezov do obdobia púchovskej kultúry. Na hradnom vrchu bola tiež nájdená keltská minca. Prvým známym majiteľom hradu je Matúš Čák Trenčiansky. O aktuálnom dianí na hrade Bystrica vám povieme viac už o chvíľu aj s naším dnešným hosťom. Teraz poďme opäť súťažiť do autobusu. Sme v druhom súťažnom kole. Busmania škatuľa pripravená, nachystaná, takže najvyšší čas opäť skúsiť niekoho vyžrebovať. Nedívam sa donútra, dívam sa k vám, do obývačky. Číslo 12. Ktože má číslo 12? 12-ka. Máme úplne vzadu. Ideme na predčasnú peťku pre hostia. Ideme dozadu. Tam je mladý muž a má číslo 12. Presunuli sme sa do zadnej časti autobusu. Ak by ste nás nepočuli, nevadí. Sedíme rovno na motore. Teda na sedačkách, ale pod nimi je motor. Mladý muž má číslo 12 a krstné meno mi stačí. Vlado. Vlado. Nazdar, Vlado, Roman. Môžeme si týkať, hej? Jasné. Hej, to je jasné. Ty tu máš poradkyne so sebou? Áno. Áno, a poradkyne sa volajú ako? Ako sa volajú, vieš? Lenka a Lenka. Daniela. A Daniela? Dobre, takže Lenka, Daniela, Vlado. Máme trojčlenný tým, to sme ešte nemali. Poďme na otázku. Boli ste už niekedy na hrade Bystrica, alebo teda na Považskom hrade, správne povedané? Áno, áno. Pekné? Pekné. Určite? Určite. Ináč my akurát teraz prechádzame cez Manínsku Tiesňavu a je to tu naozaj tesné v tejto chvíli. Dobre, takže poďme sa venovať tomu hradu. Veľmi jednoduchá otázka, určite budete vedieť. Šlapali ste tam dlho? Koľko? 20 minút. 20 minút. Správna odpoveď. Ale nie na tú otázku, ktorú idem dať. Takže, v akej nadmorskej výške stojí hrad Bystrica? Alebo teda Považský hrad. V akej nadmorskej výške stojí Považský hrad? Mám tri možnosti. Chcete, či viete? Odpovieme. Takže, po A 398 metrov nad morom,
po B 497 metrov nad morom, po C 503 metrov nad morom. A, B alebo C? C-čko. Nechceš sa poradiť? C-čko. C-čko? Niektorí v autobuse hovoria niečo iné. Dokonca Ačko tu padlo, teraz vás domýlili. No, tak čo s tým urobili? Podľa mňa Cčko, Maniny 800, tak... Cčko, hej, Maniny 800. Cčko je 503. Bčko je 497 a Ačko je 398. Ačko je málo. Tak Bčko. Tak Ačko je málo, Cčko je veľa, tak čo teda? Tak Bčko. Bčko, 497. Niekedy, označíme ho definitívne, hej? Moje obľúbené slovo, označíme definitívne možnosť B. Niekedy totiž to je dobré sa dlhšie poradiť, pretože tá prvá možnosť, ktorá sa dá správna, nakoniec správna nie je. Tá druhá možnosť tiež nemusí byť správna, to je to, čo radil ten pán vpredu, a správna je tá tretia možnosť, ku ktorej ste sa dopracovali, tých 497 metrov nad morom. Trenčín región vám venoval takúto taštičku, takže celé trojčlenné družstvo si ho musíte rozdeliť. Trička sú tam, nejaké pero, pekse sa môžete hrať, nejaké naučné ďalšie veci, také pekné darčekové predmety. Komu odovzdám tú cenu, Vlado? Babám. Babám? A oni to rozdelia, hej? Gentlemen. Dobre, dievčatá, páči sa, to je cena pre vás a dajte niečo tomu Vladovi, hej? Jasne. Taštičku napríklad. Dobre, majte sa krásne, užite si cenu. Ďakujeme. Peťka pre hostia je naše tradičné posedenie na zadnom 5 sedadle aj dnešného autobusu, tak je pochopiteľné, že aj dnes sa budeme rozprávať s hosťom. Je tu pán Miroslav Tichý, predseda Združenia Hradu Bystrica. Dobrý deň, zdravím vás. Dobrý deň. Ja som veľmi rád, že som sa celú vašu funkciu dokázal naučiť za posledné 2 hodiny a že som ju povedal správne. Ale čo, som si nie celkom istý, ako je to s tým hradom? Bystrica alebo Hrad Považská Bystrica? Historický názov je Hrad Bystrica. A neskôr v podstate od toho 19. do 20. storočia to prešlo určitými zmenami a skončilo to pri Považskom hrade. Čiže, ale ak povieme Považský hrad a Hrad Bystrica, mali by sme stále hovoriť o tom istom hrade? Tí, ktorí to už počuli, že Hrad Bystrica, tak sú v obraze. Dobre, Hrad Bystrica, alebo Hrad Považský, čiže Považský hrad, už tretí názov som vymyslel, čím aktuálne žije? Tak už pokračujeme 12. sezónou na hrade. Tak za posledné roky sme sa zapojili do projektu Ministerstva kultúry a ústredia práce s nezamestnanými, takže makáme, čo sa dá, hej. No a pomaličky nám každý rok niečo pribudne. Takže zachraňujete hrad a zatiaľ sa vám darí, ak to môžem takto tak povedať. Nejako, no. Dobre, ale určite na hrade máte aj nejaké podujatia organizované pre návštevníkov a tým pádom naši diváci by sa mohli ísť pozrieť na hrad a vidieť tam nejaké zaujímavé veci. Čo plánujete pre nich v rámci leta? V posledné roky organizujeme pod hlavičkou Zachráňme hrady Noc hradov a zrúcanín, ktoré býva v polovici augusta. Taktiež to bude aj tento rok a ešte sa pripájame k miestnym, ktorí už mali 40. výročie novoročného výstupu na hrad, takže po tejto stránke v podstate my podporujeme domácich a zvyšok roka domáci podporujú nás. Dobre to máte vymyslené. Ako by vás mohli podporiť napríklad ľudia, ktorí prídu si obzrieť hrad, alebo to, čo z neho aktuálne zostalo? Organizujeme počas roka aj takéto akcie, priamo akože pre ľudí, ale ak má niekto chuť, tak nie je problém, keď sme tam. Cez týždeň môže prísť, opýtať sa, niečo sa poväčšine vždy nájde a ak by niekto mal, poviem príklad, nejakú špeciálnu záležitosť, že na víkend, tak aj cez víkend sem tam robíme nejaké tie akcie a workshopy na hrade, takže ide len o to, aby sme sa zosúladili na termíne. Čiže ak si to mám predstaviť, tak mohol by som prísť s veľkou chuťou do práce a pomôcť zachrániť hrad? Áno. Vážne? Áno. Takže normálne môžem lopatovať napríklad, alebo... Áno, zbalíte kamery a ja vás hore uvítam, dnes robíme do večera. Je možné, že sa tam pozrieme na niečo, len sa bojím teda tej práce v mojom prípade, ale nejako by sme to snáď zvládli. Čo sa týka toho, keď ste s tým začali, ako by ste vedeli asi opísať tie začiatky toho zachraňovania tohto hradu? V akom bol stave? Tak v stave bol, keď sme tam my prišli, už bol relatívne v dobrom stave, pretože mesto ho dalo vyčistiť od náletových drevín. Takže keď sme tam prišli, už bol relatívne hrad
čistúčky, vyčistený. No a v podstate na začiatku ešte pár rokov panovala nejaká tá eufória. Aj z tých členov, aj nadšencov, ktorí tam chodili nám pomáhať, takže išlo to samozrejme pomaličky, lebo my sme sa tiež museli učiť, bolo to predsa len pre nás niečo nové, plus nejaké tie papierovačky, pamiatkový úrad, súhlasy mesta a tak ďalej, takže začali sme sa nielen opravovať hrad, ale učiť aj s papiermi robiť. Mm-hmm. To boli tie začiatky. Aký je cieľ? Asi ho nevystaváte do tej podoby, akej bol, ale aký máte taký ten cieľ, že čo by ste chceli dosiahnuť, ako by mal ten hrad vyzerať, potom keď si poviete hotovo? No, tak my máme kadejaké vízie, nápady, predstavy, ale skončili sme pri projektovej dokumentácii schválenej Krajským pamiatkovým úradom, takže to, čo je na výkrese, to bude v skutočnosti plus minus nejaká malá odchýlka pri doskúmaní zlepšenia, keď musia znova prísť metodici a doskúmať objekt, ale to sú už len čisto kozmetické úpravy, takže naše vízie môžu byť, aké chcú, ale projektová dokumentácia nepustí. Dobre, vrátim sa na chvíľu k tomu, čo ste už spomínali, že v auguste je pripravené jedno krásne podujatie. Poďme ho trošku rozobrať do detailov. Čo sa bude diať, keď prídeme v auguste? Máme tam kultúrny program, mávali sme tam divadelné vystúpenia, koncerty, sokoliarov, pani s hrnčiarským kruhom, lukostrelbu a každý rok to skúšame nejako tak obmieniať, takže ani vám nepoviem, čo bude tento rok, pretože to majú na starosti kolegovia. Takže bude to prekvapenie, povedzme to tak. Áno, aj pre mňa aj to pre vás. Bude prekvapenie. Dobre, jedna podstatná informácia, ak sa chceme ísť pozrieť na hrad, zaplatíme vstupné alebo nezaplatíme? Neplatíte vstupné, je to zdarma. Je tam ešte aj upozornenie, že vstup je na vlastné riziko. Predsa len nie je ešte opravený celý hrad, plus my máme ešte nejaké tie veci ako lešenia, rozložený materiál, vápno, miešačku a tak ďalej. Takže ako sú miesta, kde sú vyložené ohradené, so zákazom vstupu, takže zvyšok hradu je prístupný. A treba troška rešpektovať aj tie pokyny, ktoré sú jasne definované pri vstupe do hradu. Takže na hrad, ak pôjdeme, nezaplatíme, ako sa vraví, ani euro. Vstup na vlastné riziko, takže ak idú rodičia s deťmi, treba si deťurence strážiť, aby sa nikomu nič nestalo, aby v tých ľuďoch ostali len tie krásne dojmy a nič karede, ako sa vraví. Jasné. Dobre, ďakujem vám veľmi krásne, že ste si našli čas. Pevne verím, že hradu Bystrica, alebo Považskému hradu sa bude dariť aj do budúcna a že vám sa bude dariť, ako sa vraví, vaše dielo. Všetko dobre, majte sa krásne. Dobre, díky, majte sa. Tretie súťažné kolo, ideme na žrebovanie. Číslo 7. Máme číslo 7? Číslo 7. Máme či nemáme? Máme, vyzerá to tak, že sa vrátime do zadnej časti autobusu, pretože Vlado mal poradkyňu Lenku a Lenka bola teraz vyžrebovaná. Ideme na to. Tretie súťažné kolo, takáto spoločenská hra. Lenka ide súťažiť. Lenka, máš deti? Už si zabudla aj hovoriť. Nie, nemá deti, ale je to spoločenská hra, takže možno niekto v rodine sa poteší, keď nebude správna odpoveď, bude reflexný pásik od Trenčianskeho samosprávneho kraja. Hru mimochodom venovali Piatnik. A otázka znie, koľko zastávok má tento spoj? 15, 19 alebo 29? A, B alebo C? Po A 15, po B 19, po C 29. 15, Ačko. 15, Ačko? Nie. Zas niekto radí niečo? Tak C. Tak aké? A, B alebo C? 15, ale vystúpem. Nebojte sa, dievčatá nám chcú vystúpiť, počkáme. Tak Ačko. Ačko, 15. Bohužiaľ, nesprávna odpoveď. Ideme žrebovať ďalej. Tretie súťažné kolo na prvý krát nevyšlo, teda tá správna odpoveď. Idem žrebovať ešte raz, pretože tak je to podľa pravidiel. Na každú súťažnú otázku môžu odpovedať až traja ľudia. Tentokrát má šancu človek, ktorý má číslo 10. Ktože má číslo 10? Má niekto číslo 10? Opäť ideme do zadnej časti autobusu. Nie úplne dozadu, ale len kúsok. Tretie súťažné kolo, momentálne krátka zastávka, cena stále pripravená od Piatníka a otázka, vy odpisujete normálne. Poďme na to, koľko zastávok má tento spoj, sa pýtam. Po A 15, po B 19, po C 29. Aj by som vám povedal, čo povedali vzadu, ale podľa pravidel nemôžem. Neviem.
Takže po A15, po B19 a po C29. 29? Možnosť C29 je nesprávna. No, nevadí, ale aspoň tento zelený pásiček, dobre? Mám jeden, ďakujem. Už máte jeden. Tak už máte druhý. No, máte dve ruky. OK, dobre, všetko dobre, majte sa krásne. Vyzerá to, že tretie kolo je náročné. Už dvakrát padla nesprávna odpoveď. To znamená, že žrebujem posledný krát. Ak ani v tejto chvíli niekto z cestujúcich neuhádne alebo neodpovie teda správne, znamená to, že tá cena sa presúva k vám televíznym divákom. Uvidíme, ako to dopadne. Poďme na nejaké to číselko. 11. To je radosti. My sme. Dobre, 11. Tak. To je dobrý začiatok. Uvidíme, aké to bude mať pokračovanie. No. Poďme súťažiť. Tretie súťažné kolo a posledná možnosť. Môžeme sa aspoň zoznámiť. Ja som Roman. Ja som Janka. Janka a slečna sa volá? Andrea. Ahoj, Aťka. Kam cestuješ? Do Kostolca. To už nie sme tu? Už sme tu. Už sme tu. Už vystupujete? Až tam až sme si počkali. A vy ste si počkali. Aha. Vidíte, v autobuse Busmania sa oplatí čakať, pretože máte šancu vyhrať. Tak poďme po tretí krát. Koľko zastávok má tento spoj? To je otázka. Už padli naozaj dve nesprávne odpovede. Môžem poradiť v tom zmysle, že padli dvakrát nie tie isté, čiže už naozaj dve možnosti sú preč. Ak ste počúvali a počuli ste, čo odpovedali tí predošli cestujúci, tak tá cena už ako keby rovno bola vaša. Takáto hra od piatníka, táto spoločnosť venovala túto spoločenskú hru pre rodinu. Takže poďme na možnosti. Po A 15 zastávok má tento spoj, po B 19 alebo po C 29. Poradíš? Rodinná porada? Tam je 19. Takže označíme Bčko, ja to nebudem naťahovať, vy doma to už viete a vy to už viete tiež v tejto chvíli. Nech sa páči, tá hra je vaša, páči sa. Cestujúci nám skoro všetci vystúpili, tak aspoň ja zatlieskam. Gratulujem. Hotovo! Počujete to? Niekto si tu brúsi len tak niečo v chodníku alebo v ceste. Vy si môžete brúsiť zuby na takúto parádnu cenu. Je to prosím pekne darčekový certifikát na LED balónom od darujledbalonom.sk. Je určený pre vás, našich televíznych, YouTube-ových, internetových divákov, ktorí sa rozhodnú, že nám napíšu na busmania@busmania.sk. A čo nám máte napísať? Správnu odpoveď na divácku otázku. Papier číslo 2. Divácka otázka na tento mesiac ešte stále tá istá, ako aj na minulý mesiac. No, ne, minulý týždeň. Poďme sa na to pozrieť rovno. Koľko autobusov SAD Trenčín akciová spoločnosť v prímestskej doprave poskytuje bezplatné Wi-Fi pripojenie? Toto sa vás pýtame. Môžem vám našepkať? Nemôžem. Nemám tu napísanú správnu odpoveď, ale môžem vám zopakovať súťažnú otázku. Koľko autobusov SAD Trenčín akciová spoločnosť v prímestskej doprave poskytuje bezplatné Wi-Fi pripojenie? Darčekový certifikát od darujledbalonom.sk je pripravený a je určený pre niekoho z vás, kto nám správne odpovie. Píšte na busmania@busmania.sk. Na dnes to vyzerá, že sme skončili, pretože sme v obci Vrch Teplá. Mimochodom, sme pred pamätnou izbou SNP. Ak budete chcieť sa do tej izby pozrieť, tak jednoducho si musíte dohodnúť telefonicky bezplatnú obhliadku. Ale čo je zaujímavé to, že sme aj pri takejto krásnej tabuli, ktorá informuje o tom, že to je naučný chodník číslo 1 a inak, mimochodom prvé písomné zmienky o obci Vrch Teplá, čiže naučný chodník v obci Vrch Teplá je zameraný na dejiny neobyčajnej obce zo severozápadného Slovenska. A to nie je len o dejinách, to je aj o tom, že v rámci Považia si môžete určite pozrieť krásny Považsko-Bystrický hrad a ešte aj kaštielie pod ním. Je to fotografia z začiatku 20. storočia. Bralo Bosmany, Vrch Teplá z Jedlovníka. Takéto krásne informačné tabule na naučných chodníkoch sa nachádzajú aj v obci Vrch Teplá. Takže ak pôjdete autobusom niekedy z Považskej Bystrice do Vrch Teplej, tak určite nezabudnite aj na naučné chodníky. Obujte si turistické topánky a pozerajte, aké krásne máme to naše Slovensko. A Považie samozrejme. Nezabudnite na to, že aj ďalší diel Busmánie bude o opätovných krásach Slovenska, že opäť budú môcť naši cestujúci vyhrávať a že aj vy budete môcť vyhrávať v rámci diváckej otázky. Sledujte nás na Facebooku, sledujte nás na Instagrame a píšte nám na e-mailovú adresu busmania@busmania.sk predovšetkým tie správne divácke odpovede. Vyzerá to tak, že na dnes by sme už mohli naozaj skončiť, takže sa majte krásne a vidíme sa opäť na budúce.